Pozeráte sa na maličký zatvárak zo série lacnejších zatvárakov od firmy Kabar. Toto je taký naozaj drobec, určite to poznáte, potrebujete každý deň otvárať balíky, obálky, rezať papier, prípadne nejaké iné drobnosti. Je vám ľúto likvidovať na to váš drahý EDC-čkový nôž. Tak toto je jedna z odpovedí. Cena tohto noža je niečo málo nad 20 eurami. Napriek tomu si myslím, že veľa roboty naozaj zastane. Jedná sa v podstate o zmenšený klón alebo zmenšenú verziu väčších zatvárakov zo série Hunter. Aj tohto drobca dizajnoval pán Dozier, čo je veľké meno v dizajne nožov, respektíve známe meno v dizajne nožov. Pár technických dát. Hmotnosť noža je 32 gramov, čo je zhruba polovica z tých väčších nožov. Celková dĺžka noža je 145 mm, dĺžka čepielky 60 mm. Materiál čepielky je AOS 8A, čo je veľmi príjemné. Naozaj je to taká zlatá stredná cesta pri tých nožoch tejto nižšej cenovej kategórie. Ten materiál je odskúšaný, rokmi overený, naozaj používa ho viac výrobcov, aj známejších. Materiál rukovete je Zitel. Ten Zitel je v podstate zdrsnený takým diamantovým checkeringom. To znamená, nož sa naozaj veľmi slušne drží a na nož tejto cenovej kategórie má veľmi, veľmi slušný grip. Rukoveď noža jednoduchých tvarov, doplnená o prievlak na šnúrku alebo na parakord. Takisto klip, ktorý je prehoditeľný, čo je takisto príjemné zvlášť pre ľavákov. Na otváranie noža slúži thumbstead, ktorý je síce na jednej strane, ale nebude problém prehodiť ho na stranu druhú. A som podľa mňa, neskúšal som to. Otvorenie noža hladké, plynulé, ten odpor je primeraný. Ako som spomenul aj u väčších fodrov, Kabar nemá problém so stranovou vôľou, tá je naozaj minimálna. Trošičku som našiel problém pri vôli v tomto smere. Naozaj trošičku vôľa tam cítiť je. O lepší úchop, zvlášť pri tejto krátkej čepielke, sa stará jimping na vrchnej strane čepielky, ktorá je primerane hrubá. Ten tvar čepele zase zaručuje, že ten nôž bude mať veľmi, veľmi univerzálne využitie. Takže ak zaháňate malého drobca, či už do vrecka, alebo ako prívesok niekde na kľúče, prípadne v tejto cenovej kategórii sa ich dá kúpiť naozaj viac, rozhádza to, čo ja viem, do auta, do bytu a tak ďalej, že má človek vždy po ruke slušný nôž. Takže asi toľko. Kabar Small Folder. Ďakujem.